Zdravím vás, kryptonistory, na mojom videu, na mojom kanáli CryptoInvest. Som veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu to bude o zopár správach a novinkách. Mám tu pre vás jedno také maličké info. Viem, že rozprávam veľmi rýchlo, ale veľa mám správu, čiže preto to bude také trošičku rýchlejšie. V piatok by možno bude live stream, hej, nie som si už tým úplne istý, lebo večer potrebujem cestovať, odcestovať preč a potom naspäť. Čiže neviem, buď to spravím v piatok okolo 7, alebo to spravím radšej v sobotu o nejakej tej 8. Čiže dám na to nejaký post aj na Twitter, aj na... Teda dám to iba na Twitter, alebo dám to aj na YouTube s tým, že zahlasujte tam, že či to chcete radšej v piatok skôr, alebo necháme to radšej na sobotu neskôr. Čo sa týka tých livestreamov, viacerí mi píšete, aby som robil viac tých livestreamov. Celkovo osobne to nepríliš veľmi stíham, také tie 3 livestreamy sú max, alebo teda 2 až 3 sú mňa také optimum. Viac si to nepredstavujem, hej, keďže... YouTube a ostatné veci nie sú moja priorita. Moja priorita je celkovo môj osobný účet, čo sa týka krypta, ale rád tu som s vami, čiže posnažím sa, hej. Ale skôr zatiaľ teda ostaňme pri tých 2 až 3. Celkovo si myslím, že keby ste ma videli dlhšie, tak tiež nebude to mať. Myslím si, že môže to mať kontraproduktivitu, čož určite nechceme. Dobre, tí, čo ma sledujete už dlhšie, a teda niektorí mi píšete, že ma sledujete už od roku 2017-2018, veľká paráda, že ste stále na tomto kanále. Veľmi si to vážim, dúfam, že vám prinášajú tieto videá niečo. Viem, že nie stále je to úplne brutálne, viem, že svičujete medzi rôznymi ľuďmi, to je úplne v poriadku. Keby ja som sa mal sledovať od roku 2017, tie sa mám dosť. Dobre. Poďme teda rovno na správy, poďme teda rovno na market. Určite tí, čo chcete, určite vybombujte ten like button do úplného šialenstva, lebo market nám stagnuje. Čiže aspoň nech tie like nestagnujú a hlavne teda zhľadania. Čo sa týka market capu, market cap, celkový market cap nám trošička stagnuje na minus 1%. Zatiaľ teda BTC dominácia 41,3%, ale aj napriek tomu, že Bitcoin sa nám trošička zastavil, aj napriek tomu tu máme niektoré altcoiny, ktoré dokazujú celkovo veľmi pekný progres hore. A to sú hlavne teda IOTX, Loopring, Cadena, ktorá sa odráža od svojho supportu, a práve teraz v tomto videu nepôjdeme na coiny, ale ja sa postanžím spraviť update, maličký update na Bitcoin, Ether a možno aj na Cadenu, čiže po tomto videu niekedy okolo 6. večer bude update aj na coiny, Litecoin, Quantnear, Elrond a tak ďalej a tak ďalej. Čo sa týka najväčších lúzrov dneška, tak tu máme Livepeer, Basic Attention Token, CurveDAO Token, Digraph, Helium, Shiba Inu a tak ďalej a tak ďalej. Dobre, čo sa týka marketu, nepôjdeme na market, keďže si ho rozberieme potom. Zatiaľ teda vôbec žiadna katastrofa sa nekoná, pokiaľ Bitcoin sa drží nad touto supportovou hodnotou. Ak by sme náhodou zleteli pod túto supportovou hodnotu, zase stále platí to, čo som vám rozprával, že treba si nechávať, hlavne na to je tej kumulačnej hodnote, hej, ak chcete niečo kumulovať, proste treba mať niekedy utopené peniaze v nákupke. Ja stále nezatváram, alebo teda nevypínam tú pozíciu nákupky Bitcoinu na hodnote 52 000 dolárov, lebo čo ak, hej, stačí, aby prišiel flash crash, aby mi to vykúpilo a nech sa potom zobudím naspäť na 66 000. Toto by bolo úplne najpríjemnejšia vec. Dobre, čo sa týka chartu, prejdeme si ho potom. Poďme teda na zopár správ, zopár noviniek. Plán B predikuje, že predsa len do decembra roku 2021 sa dostaneme na tú hodnotu 98 000 dolárov, a prakticky by to malo byť veľmi isté, aspoň teda podľa jeho predikcie a podľa jeho modelu. Celkovo on verí veľmi tomu modelu, dáva predikciu do konca roku 2022 zhruba, že by sme mali ísť na nejaké hodnoty až tých 288 000 dolárov. On sa stále točí, že do konca tohto roku proste by sme mali dokázať, aby sme išli teda s Bitcoinom na 100 000. Myslím si, že keď Bitcoin pôjde na tú 100 000 hladinu, tak tým pádom sa odpáli kompletne celý market. Vidíme to, taký ten štandard, ktorý sa deje, že Bitcoin keď stúpa veľmi rýchlo smerom hore, altcoiny stoja, Bitcoin sa trošička zastaví, stagnuje, altcoiny strelajú. Čiže aby ste boli zvyknutí na ten taký cyklus, aký tu máme práve teraz, že keď Bitcoin proste stúpa, treba využívať to stúpanie, treba využiť to stúpanie Bitcoinu naplno, keď teda tradujete, a keď sa ten market zastaví, tak potom sa pozerať na nejaké príležitosti, čo sa altcoinov týka. Dobre, Kraken prichádza takisto s jednou predikciou a s trošička inou predikciou, ktorú možno vystrašili niektorých investorov práve Kraken. Kraken predikuje, že do konca tohto roku pôjdeme na hodnotu 96 000 dolárov, ale bude to top. Hej, čiže práve Kraken očakáva, že
máme tu obrovské podobnosti s rokom štvrtým kvartálom v roku 2017, že je to čistý a čistý copycat Bitcoinu, čiže Bitcoin totálne kopíruje, aspoň teda podľa ich predikcie, totálne kopíruje rok 2017 s tým, že história by sa mal, ak by sa história opakovala, tak by to znamenalo, že Bitcoin by sa mohol potiahnuť až na hodnoty tých $96,000, $96,355, aby som bol konkrétny, v štvrtom kvartáli a prakticky, že by to bol jeho top, hej, že v januári 2022 už by sme začali postupne vyklesávať a zažili by sme podobnú story, ako to bolo v roku 2018. Či ja s tým súhlasím alebo nie, viem, že je tu psychošialenstvo, hej, máme tu ďalšie nové psychošialenstvo, hej, Nicki Minaj tá oznámila, že tu máme, že ona sa podiela na nejakom NFT projekte Happy Hippo, hej, a to celkovo začína mať zase hype, hej, takisto tu máme nejaký ďalší coin, hej, Elon Musk a na jeho Twitter handle sa objavil Edge Lond, s tým, že začína to mať hype. Minulé Jaro z nášho Discordu mi hovoril, že proste začína štartovať dosť brutálnym tempom zase nejaká Kitty Inu alebo niečo také. Čiže viem, že sa to zdá, že tu máme nejaké psychošialenstvo, čo sa rôznych sprostostí týka. To prakticky bolo veľmi identické v roku 2017, kedy sme tu mali ICO šialenstvo, kedy coiny strieľali ako blázon. Hej, proste bolo to úplne jedno, aký coin ste mali, white paper sa kupovali na Fiverr. Fiverr je taká stránka, kde zaplatíte napríklad 5 libier alebo $5 niekomu a on vám napíše list. Hej, ja sa písali white paper, sa kupovali tie white paper za 5-10-15 dolárov. Vytvorila sa len stránka, ani nie projekt, len stránka, že ako by mal vyzerať ten token, a ten token vyzberal milióny dolárov. Čiže veľmi podobné šialenstvo s rokom 2017, tu nás s nimi celkovo súhlasím, ale nie je to až taký tlak, ako to bolo v roku 2017. Zase musíte si porovnať, že v roku 2017 sme tu mali menej ľudí a ten hype, to šialenstvo bolo, čo sa tohto roku týka, ani len zďaleka sa nesiahame ani popety tomu šialenému hypu, ktorý bolo v roku 2017. Kryptomeny, Bitcoin boli totálne všade, hej, boli totálne všade. Projekty nezomierali. Projekty, proste žiadny projekt skoro 3-4-5 mesiacov bol len rast, hej, viacero projektov rastli, boli tu rôzne skémové projekty, BitConnect, hej, ten taký najznamejší, proste to rastlo celý rok v kuse bez nejakej výraznej korekcie. Čiže tu je obrovský rozdiel voči tomu 2017, lebo musíme započítať si aj to úplne šialené FOMO, čož zatiaľ teraz, keď to, ako to je teraz nastavené a ako to teraz funguje, si myslím, že ešte ani zďaleka nemáme to také šialené FOMO, čiže možno Kraken, či to započítal alebo nie, je otázne, uvidíme. Ja som vám hovoril, že ja sa spolieham teraz na jeden indikátor, ktorý dúfajme, že nám teda potvrdí a ukáže presný top marketu, aby sme to vedeli využiť. Dobre, čo sa ešte ďalších správ týka, že by sme sa nemuseli celkovo báť o Bitcoin, je, že Bitcoin adresy tie napredujú, celkovo tu máme stále viac a viac používateľov a to nám naznačujú aj práve tieto dáta. 350,000 používateľov prišlo tento mesiac na Bitcoinovú sieť a to sa bavíme len o Bitcoinovej sieti, celkovo máme tu výrazný skok aj čo sa Etheru týka, alebo Ether hodlerov, Solany a rôznych iných altcoinov, čiže toto je celkovo veľmi dobrá správa pre Bitcoin market, že tento market neutícha aj napriek tomu, že proste tá cena Bitcoinu trošička stagnuje, ale zase netreba sa zamerávať čisto a čisto na cenu. Niekedy je úplne najlepšie proste dať marketu čas. Je to fakt, že tá najlepšia vec, čo môžete mať, je trpezlivosť, čo ja takisto osobne nemám. Proste ja som veľmi netrpezlivý človek a preto som si rozdelil portfólio a dlhodobé portfólio už ani nepamätám, kedy som riešil. Tim Cook prišiel s obrovskou správou, kedy mal taký rozhovor na jednom médiu a priznal sa, že má zainvestované do nejakých kryptomien. Nepovedal konkrétne do ktorých, čiže každý špekuluje, že do ktorých kryptomien určite zainvestoval. Podľa mňa je to s určitosťou Bitcoin, skrz toho, že aj popisuje o tom, že, alebo teda hovoril o tom, že on si spravil svoj vlastný výskum na to, že to nebola taká investícia, že teda Shiba Inu začala stúpať a on chytil FOMO a šialenstvo. Títo ľudia prakticky ani by som povedal, že nemusia investovať, ale rozkladajú svoje peniaze
otázky, čiže určite si myslím, že tam je Bitcoin a uvidíme, že čo ešte. Dúfajme, že to teda nebol Dogecoin, Shiba Inu alebo takéto veci. A ešte aj potvrdil, hej, že iba Tim Cook, čiže ten ich CEO, spoluzakladateľ spoločnosti Apple, tak ten má zainvestované alebo teda nakúpené nejaké kryptomeny, ale odmieta to, že Apple ani len nerozmýšľa nad tým, aby zaradil kryptomeny do svojho portfólia. Či je to dobrá vec alebo zlá, myslím si, že je len otázka času, kedy sa spustí takýto pekný hype, kedy viacero spoločností bude rozmýšľať nad investíciou do Bitcoinu ako takého, alebo aby zaradili Bitcoin do svojej súvahy. Zatiaľ to spravila iba teda jedna obrovská spoločnosť, alebo z tých prvých spoločností bola MicroStrategy, takisto PayPal oznamuje, a práve kvôli takýmto správam nie som si istý, hej, ale skôr je tu väčšia pravdepodobnosť, že viacero ľudí a viacero inštitúcií začne prichádzať do tohto kryptomarketu, skrz toho, že tu máme veľmi pozitívne správy, aj čo sa týka rastu tohto marketu, aj čo sa týka investície do tohto daného marketu. PayPal, ako viete, tento rok začali akceptovať a prijímať, síce len v Amerike, mám taký pocit, že už v Anglicku začali prijímať a akceptovať kryptomeny, a okamžite hlásia PayPal a jeho peňaženka Venmo, hlásia masívny rekord v skočení tých nárastu, hej, čiže predpokladov toho, že koľko vlastne by mali spraviť percent, alebo koľko očakávajú, že spravia tých percent. Každá spoločnosť vyjadruje taký ten report a očakávania, že aké očakávania majú v tom danom roku, že o koľko percent by mali stúpnuť a takéto veci okolo toho. A prakticky bol to náraz, 36% náraz od ich očakávaní, čiže celkovo Venmo a PayPal spravila vynikajúci krok, a to je to, čo vám stále hovorím, že toto vidia spoločnosti. Možno okamžite neprídu a nezačnú nakupovať Bitcoin, ale vidia rôzne, máme tu rôzne banky, rôzne spoločnosti, ktoré si tvoria svoj research team, ktoré začínajú skúmať, ktoré začínajú sa zaujímať o kryptomarket. Takéto spoločnosti nebudú mať vec, ako máme my, hej, že niekedy niekto sa zobudí a zrazu dozvie sa, že je tu niečo ako kryptomarket a idem tam nabúchať peniaze. Nie, proste to máme väčšinou my, obyčajní ľudia, ktorí máme takéto FOMO na spusti, ale inštitúcie si to nemôžu dovoliť, a tých inštitúcií je stále, ale že stále pribúda. Hej, máme tu Coinbase, MicroStrategy, Riot, Blockchain, je tu stále viac a viac spoločností, ktoré prichádzajú s kožou na market a ktoré majú niečo spoločné práve s kryptomenami. Či to sú spoločnosti, ktoré majú nejakú svoju vlastnú burzu alebo teda platformu, alebo proste spoločnosti, ktoré zainvestovali do Bitcoinu a dali si ho na svoju vlastnú súvahu, ako je napríklad MicroStrategy alebo rôzne mining spoločnosti. Čiže tých spoločností je viac a viac a uvidíme, že či sa teda zlomí aj Apple alebo nie. Myslím si, že celkovo by to bola pozitívna správa, ale zase nemôžeme byť zasadnutí na takýchto očakávaniach, a hlavne teda očakávania skrz toho, že môže sa stať veľmi raz, dva taká istá vec, ako sa stala práve s Teslou. Hej, Tesla začala akceptovať, prijímať Bitcoin, nakúpila Bitcoin a proste všetci sa zbláznili, že nás to proste vystrelili do úplných nebiec, a následne bol taký potom hype, tak potom ľudia bažili po tej a boli závislí na tej danej správe, že keď Tesla oznámila, že proste dropli to akceptovanie Bitcoinu, okamžite sa nám zosýpal market. Jasné, že tam boli viacero veci okolo toho a tam bola ešte aj Čína FAT správy, ale bolo to určite takým tým spúšťačom, jedným z tých spúšťačov. Dobre, čo je ďalšia dobrá, zaujímavá správa? Je, že vyzerá to tak, že Joe Rogan prijal nejaké tie korunky, peniažky v Bitcoine, konkrétne hodnotu nejakých 100 000 dolárov, čiže zhruba nejaký 1,5 Bitcoinu. Bolo to v epizóde a ja som si ju vypočul. Bola to epizóda s číslom 1728, čiže nejaké 3-4 epizódy dozadu, si to popočúvajte, 56. minúta a 30. sekunda, kde on má nejakých svojich kamošov alebo kamarátov, komediantov, sú tam asi traja alebo štyria, rozprávajú sa o kadejakých veciach, o tom, že kto kde by chcel vystupovať. Joe Rogan prakticky rozprával o tom, že on by vystupoval v úplne každom jednom klube, a nakoniec mu proste povedali, alebo jeden z nich sa vyjadril, že Joe Rogan má deal, alebo teda strikol deal v hodnote 100 000 dolárov, a on sa zasmial, že ale to nie je v našich peniazoch, to nie je v doláre, ale to je, a potom hej, počuš v pozadí, ako povedal, v bitcoine. Čiže či je to pravda alebo nie, myslím si, že je to úplne jedno. Myslím si, že on ináč nie je veľmi pozitívny, čo sa bitcoinu týka, on nijako nepropagoval bitcoin, proste on má taký skôr ten negúd
neutrálnejší, negatívnejší názor na kryptomeny ako také. Čiže uvidíme, že či teda povolí a zmení ten svoj názor alebo nie, ale celkovo dobrá správa, hej, dúfajme, že viacero ľudí to podchytilo. A ak by začal viac rozprávať o Bitcoine, alebo ak by tam mal zase nejakého Bitcoinera, tak by to bolo úplne skvelé. Dobre, čo nie je úplne skvelé je, že ja som rozprával o tých správach, ktoré prišli zo Zimbabwe, že majú prakticky integrovať adopciu Bitcoinu, že by to mohla byť druhá krajina, ktorá by povolila Bitcoin ako legal tender v ich krajine. Vyšlo najavo, že táto správa nie je úplne presná, respektíve vôbec nie je presná. Áno, ten guvernér rozprával o kryptomenách, lebo oni to povedali, že rozprávajú o kryptomenách, ale oni mali na mysli CBDCčka. Čož, ako viete, u nás tí, čo riešime krypto, pre nás to krypto, pre nás to s kryptom nemá vôbec nič spoločné. Čiže digitálne meny, on rozprával o digitálnej mene ako CBDCčku, nie Bitcoine, čiže u nich zatiaľ teda ostáva ten ich, neviem čo tam majú, hej, zimbabský dolár a zatiaľ nad kryptomenami nerozmýšľajú. Dúfajme, že teraz zmenia názor. Ja si celkovo stále myslím a som si stále presvedčený o tom, že proste príde čas a príde tu na miesto, kedy začne nejaká druhá krajina akceptovať Bitcoin ako legálne platidlo, alebo to dajú do uzakonenia, že to je nejaká foreign mena, hej, čiže nejaká zahraničná mena. Čiže či už to spravia takto, alebo takto, mne je to úplne jedno, ale myslím si, že je to len otázka času. To si isté myslí aj BitMEX CEO, ja som o tom rozprával dlhšie, oni o tom rozprávajú ešte len teraz. Čiže on očakáva, alebo teda ona očakáva, že neviem, že kde je Arthur Hayes, alebo teda neviem, to je bývalý CEO spoločnosti BitMEX, mal že vraj dostať basu, alebo neviem, od vtedy o ňom nepočuť, čiže práve nový CEO BitMEX, tak ten oznamuje, alebo teda očakáva, že 5 až 10 krajín adoptuje Bitcoin v priebehu ďalšieho roku. Tu neviem, či s ním veľmi chcem súhlasiť, hej, je to veľmi také, neviem, mne by úplne stačilo, ak by jedna krajina začala akceptovať Bitcoin, nemusí ich byť 5, myslím si, že potom začne ten postup pomaličky rásť, hej. Ďalší rok, keby sme mali napríklad dve krajiny, ktoré začnú akceptovať Bitcoin, tak už by to bolo prakticky double up, čo sa krajín týka. Čiže stále, keby sme mali robiť každým rokom double up, tak by to bolo úplne šialené a v priebehu 5 rokov sa staňme aj na tú miliónovú hodnotu. Kto ďalej robí celkovo dobré meno, čože ja som bol veľký skeptik, že to bude robiť, tak je prakticky nový starosta New Yorku, ktorý oznámil, že, a ja som o tom informoval, že prakticky chce vyučovať krypto a o blockchain technológiách v školách, čiže dúfam, že tento posun bude fakt, že reálny. Rozprával, povedal to už, mám taký pocit, že v troch alebo v štyroch rozhovoroch, čiže celkovo myslím si, že je to jeho vec, aby teda napredoval práve s týmto jeho vyjadrením, keďže už to spomenul viackrát, že nie je to také, že niekedy ho niečo napadlo v jednej relácii, to povedal a proste týmto padlo, ale rozpráva o tom stále viac a viac, zvažuje o tom viac a viac, čiže toto je úplne super správa. Čo je ešte taká zaujímavá správa, hej, aj keď ja nie som veľký priaznivý z toho Miami coinu, tak vzniká nám aj New Yorkský coin, ktorý má podporu práve toho novozvoleného primátora New Yorkského mesta Ericom Adamsom, a ten vyjadril, aj keď nie je to spolupráca, hej, keďže to spravila iba tretia strana, zatiaľ to nemá nič spoločné s New Yorkským mestom, ale vyjadril podporu, že je to úplne super, čiže uvidíme, že či sa to teda spojí alebo nie. Celkovo to funguje zhruba tak, že tí, čo ťaží, alebo tí, čo budú ťažiť práve ten crypto coin, ten New Yorkský coin, tak 70% tých peňazí, ktoré vyťažia, im ostáva a 30% odovzdávajú mesto, hej, a mesto potom bude mať príspevky alebo teda peniaze na to, aby vedelo rozširovať, čo už len chcú, hej, v ich meste, či už infraštruktúru, turizmus a tak ďalej. Čiže celkovo, ono je to dobrý nápad, zdá sa to ako dobrý nápad, ja som sa do toho ešte poriadne nepustil, ale mám taký pocit, že tie Miami coin a New York City coin majú význam len pre tie mesta. Uvidíme, že aký progres to bude mať, ale je to celkovo zaujímavé, že vznikajú nám viacero coinov, ktoré sú, teda majú aspoň niečo spoločné s blockchain technológiou. Dobre, čo je ďalšia zaujímavá vec, je, že gamery budú mať možnosť na Discorde si integrovať svoju ITER adresu. Ja to vidím ako veľmi pozitívnu vec. Celkovo
Discord nevyužívajú len gameri, ja ho využívam od roku 2018-2019, mám svoj Discord kanál. Myslím si, že úplne že je to najlepšia platforma. Jednoznačne, hands down, najlepšia platforma na komunikáciu. Telegram je u mňa katastrofa. Myslím si, že toto je čisto taký ten pocket room, kedy veľa ľudí tam vedia riešiť rôzne veci. Tak vyzerá to tak, že začnú integrovať peňaženky, ako je Metamask a ako je Wallet Connect. Ja to vidím veľmi pozitívne, viacero ľudí to vidí veľmi negatívne. Každý už očakáva nejaký airdrop token. Viacero ľudí to vidí ako negatívne proste, a toto je presne pohľad, ktorý napísala práve tá Lily, že nepleťme sa proste s Discordom do krypta, proste, že do krypta hlúposti. Hej, čiže to sú presne tie veci, že ako veľa ľudí nás stále ešte vníma. Myslím si, že každý do krypta by mal dospieť a určite mu špatia aj tie rôzne meme coiny, keďže môže raz, dva sa z toho stať, alebo teda u veľa ľudí je krypto považované ako ten GameStop, hej, že proste je to taká meme culture a ideme bojovať proti niečomu a je to čisto iba taká nepríliš seriózna vec, čo ja príliš s tým veľmi nesúhlasím. Dobre, ďalšia vec, hej, prečo nemať KYC, Robinhood zaznamenal security breach, kde milióny používateľov malo narušené, alebo teda the hacker sa dostal k miliónom účtom, celkovo bola hacknutá Robinhood trading platforma a ich databáza. Úplná katastrofa, toto je presne to, že kvôli čomu tie KYC alebo KYC systém by sa mal zmeniť a mal by fungovať úplne nejako inak. Viacero kryptoprojektov prináša vynikajúci zaujímavý koncept na báze, že ako by to mohlo byť lepšie to dané KYC, že nemusí sa to ukladať na nejakých serveroch, hej, roky, čo to tam bude, alebo 5 rokov, kde je to prakticky jeden bod, kde vie, že hacker, dobre, tam sa mi oplatí zaútočiť, a tak by to mohlo byť postavené. Viacero projektov to rieši na krypte, kde prakticky budete mať vytvorenú decentralizu, alebo teda postavené na blockchain sieti s tým, že len sa overíte, žiadne dáta, je tam systém, protokol, ktorý zaznamená, aha, dobre, táto peňaženka je overená, hotovo, žiadne fotky, žiadne nič netreba, lebo ten systém, ten protokol si to spraví, robíte to prakticky live, on vás overí live, hej, a ak sa ten proces uskutoční, neuklada žiadne dáta nikde a ste overení. Táto peňaženka je overená, hotovo, netreba riešiť, že kto je to, čo je to, netreba mať uložené dáta, čiže KYC, no, dúfajme, že sa to zmení, čím skôr, tým lepšie. Cardano malo tajný meeting, taký tajný meeting v Zanzibare, že až o tom začali tweetovať. Mne len prišla táto správa smiešná, preto som to tu na postol, hej, že je to tajný meeting, o ktorom každý teraz vie. Celkovo dobré veci prichádzajú aj pre Solanu sieť ako takú, Phantom peňaženka, takisto aj Soulflare peňaženka, ktorú využívam jednu aj druhú. Úplne obidve sú úplne vynikajúce, tak prichádzajú s tým, že spúšťajú svoje mobilné aplikácie. Myslím si, že je to vynikajúca cesta nielen pre Solanu, ale pre každý jeden projekt, aby každý jeden projekt, čo rieši a fakt, že rieši tú svoju budúcnosť, aby mal integráciu cez mobil, hej, lebo mobil proste o chvíľku nebudeme mať ani možno počítače, hej. Všetko to prechádza do toho, že každý jeden človek skoro má na svete mobil. Niektorí ľudí poznám, čo nemajú vôbec počítače, čo ja si neviem predstaviť, a riešia čisto veci cez mobil. Či už hry, či už gaming, alebo financie a tak ďalej a tak ďalej. Čiže myslím si, že práve mobilná aplikácia je tá správna cesta, a toto by bola posledná správa na dnes. Ja vám prajem veľmi pekný deň. My sa vidíme ešte v jednom update, čo sa týka rôznych altcoinov. Zatiaľ vám prajem ten najúspešnejší deň na svete. Čaute.